I've heard people say that too much of anything is not good for you. A mne sa to hromadí dokopy. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. Milí diváci, vrelo vám odporúčam urobiť si čo najväčšie pohodlie. Hoďte sa na gauč pred telku, do jednej ruky jedno chladené, do druhej ladné krivky vašej drahej polovičky, alebo sa rovno hoďte do vane, ale určite tam nehážte tú telku. Táto epizóda bude špeciálna a bude určená pre obe pohlavia. Pre dámy máme veľkého šarmantného sympaťáka. Ktože to môže byť? Asi ja. Áno, môže byť, ale dohodnime sa, že vy budete ten druhý sympaťák. Neohrozené prvé miesto v našich i vašich srdciach má predsa Laci. Srdečne ho vítame u nás v Tisovci. Stále vo forme, stále pripravený. Ako to len robí? Klasika, kosenie, polievanie, hnojenie. No a pre chlapské publikum máme jednu z našich najväčších letných posíl. Áno, nielen futbalové kluby posilňujú svoje kádre, my máme takisto silný scouting a vybrali sme si jednu z najväčších nádejí inoligovej budúcnosti. Laci ju ako správny mentor zobral pod svoje krídla a hneď rozdával neoceniteľné rady. Preto ti hovorím toto, čo počúvaš. Chceš sa naučiť niečo odo mňa? Buď prirodzená, buď nebuď pod tlakom. Dávame na bok teraz. Hej, takže buď prírodná, buď milá, buď taká, aká si, hej, a nech ťa to baví. K tomu len dodám, že ja tu mám jednu veľmi milú povinnosť a nechám túto inauguráciu na majstra. A ja tu mám ešte jednu milú povinnosť. Veľmi rád ju urobím, pretože dnes premiérovo v našej inej lige nová posila do tímu Čiernovláska Viktória. Ahoj, ja ťa vítam. Aká Viktória? Aj, stane sa aj tým najpovolanejším. No pozrite sa, ako to ten lišiak chcel zakamuflovať. Tak a ja tu mám ešte jednu veľmi milú povinnosť, ktorú rád urobím. Premiérovo medzi nami a v našom kolektíve a v komunite inej ligy vítam našu novú kolegynku. Linda. Ahoj. Predstav sa nám. Musím sa ja predstaviť, lebo Laci zabudol moje meno, takže Lindu. Nezabudol, ja som len skúšal, či si pamätá svoje meno. Za toto mi Laci asi jednu strúhne, ale zrejme zabudol, že kľúče od strižne mám ja. Dôležité je, že Linda oblieka dres inej ligy a veríme, že budete rovnako nadšení ako my. Životnú premiéru si odbila na ihrisku Tisovca, kde zavítala Lovinobaňa s ambicióznym trénerom. Dneska povinné 3 body musia byť. Povinné 3 body? Uf, to je slovo do bitky. Joj, tak toto mám rád, takéto svalnaté reči. Svalnaté reči sme čakali aj od divákov, ale tí zbadali Lindu. Čo to teda je? Ale našli sa aj výrečné typy. Takže životospráva na 100%, hej? No tak. Dobre, takže dneska si idete po výhru. Tak hádam, hej. Ale ty nie si moc hovorčivý. Niektorým to kosie ide viac loptou než so slovami a v tom sa ideme utvrdiť. Prvý polčas to šľapalo najmä Lovinobani. Playlist ich akcií je taký dlhý, že máme čo robiť, aby sme to stihli. Táto strela bola len malou kvapkou pred poriadnou búrkou. Všetko to odštartoval tento priamačik z ríše snov. Tu už človeku rozum zastáva. Ako to tí hráči robia? Ja osobne by som čakal niečo takéto. No túto sezónu nám proste vyhadzujete poistky, klobúčik dole, palec hore. Domáci sa ešte neoklepali z prvého a už tam majú aj druhý gól, čomu evidentne prestáva rozumieť aj brankár. Ale nebyť jeho, tak sme svedkami takej kefy, že by sa z toho celý Tisovec len ťažko spamätával. Útočná smršť hostí pokračovala a Tisovčania mali jediné šťastie, že ich súper bol milosrdný a tie tutovky hádzal do koša. Domáci si už nevedeli rady, tak načreli do súdka defenzívnych stratégií a začali to kosiť. Hostí však nevyradili z prevádzky, lebo slovenské zdravotníctvo funguje na dedine na výbornú. Pán doktor už beží aj so zázračnou vodou.
No a tí hostia museli byť ozaj niečím pokropení, lebo išli ako píli a ten zoznam zahodených šancí by pokojne vystačil aj na ďalšie dva zápasy. Futbalovo jednoznačne prerástli svojho supera, no zakončenie je ešte stále niekde v puberte. Tisovec sa opäť ten vlak pokúsil zastaviť, tentoraz hokejovým bodychekom. Ale doktor a jeho voda sú už na ceste. To ako vždy pomohlo hráčovi na nohy, ale nie lopte na ceste do brány. Proti bola miestna žrť. A to by na prvý polčas hádam aj stačilo. Cez polčasovú prestávku sa udialo niečo čarovné. Stretnutie vzdialených generácií, stretnutie rozhodcovských kolegov, stretnutie Lindy a tohto pána. Ja som rozhodkyňa, hej? Z Liptova. A kde som ja s vami mohla pískať? Kde si? Aká si mi je rozhodky? Na Liptove. No, tak si čápalky. Keď som s vami nepískala, tak to nič, hej? Som peknú kočku, viete čo robila? Nevyzlíkal sa, ani nohavičky nič nebala. No, peká kočka bola. A viete čo robila si v nič? Ja som sa nechcem to nezabiť. A prečo mi to tam máte tu na úra? Môžem sa spýtať? No, ale už druhú otázku sa chcete pýtať, tak neviem. A vy to nahrávate? No áno, tam budete na kamere, aha. Vidíte? Ktorú? To je nikam. Aha, už počítam, hej. A vy si taká dobrá sympatička. Hej, tak sa vám páčim. Prestáte, nerozprávate. Rozhovor to bol mimoriadne plodný, no na záver prišlo to najpodstatnejšie. Ponuka staršieho kolegu pre mladšiu koleginku. Dáme sa dohromady, dokopy. Budem ja s vami chodiť pískať. No, ak sa usmívate, to sa mi teraz páči. A chcete robiť rozhodkyňu? Myslíte, že by to bola dobrá kombinácia? Ba. Rýchlo si zistíme, či niekto verí v zázračný obrat. A čo keď náhodou otočia druhý polčas? Čo by púriky padali, tak isto nie. Hádajte, komu sa najviac fandí. Tisovcu alebo Lovinovaní? Ešte povedzte, komu dneska fandíte? Vám. Jasné. Tisovec nemá čo stratiť a hlavne nemá na čo čakať, preto vysiela pravú strelu druhého polčasu. Hostia následne vytvorili takéto klbko v 16-ke a klbčili sa a klbčili, až kým to celé neukončili gólom na 0-3. Zdalo sa, že Tisovcu už pomôže jedine zázrak. Čuduj sa svete, jeden taký sa stal. Konkrétne zázračný kick z hostujúceho brankára. No, to teda bol poriadny lapsus. Cezar Molnár, aký je verdikt? Keď sa k zázraku prída aj malý zázračik, šance na zázračný obrat ešte viac vzrastú. Po trme vrme a nejakých emóciách navyše tá si rozhodca žltú. No a po krátkej kalkulácii jedna žltá plus jedna žltá vyťahuje rovno červenú. Hostia boli ako obarení. A čo myslíte, ako sa cítili, keď zrazu viedli už len o jeden jediný gól? 2-3. Toto sa už nepoznávalo ani niektorým fanúšikom. Príď tu, Tatisovi, čo robíte? Hostom sa musel už poriadne dvihnúť tlak a pri takýchto momentoch im, povedzme si na rovinu, muselo sťahovať polky. Zatiaľ si to udržali, ale kto vie, čo sa ešte môže stať? Evidentne strácali pôdu pod nohami a v tejto existenčnej kríze začali strieľať do vlastných. To zabolelo, rýchlo volajte niekto šamana. Stále viac a viac bolo cítiť vo vzduchu vyrovnávajúci gól, no ten najväčší zázrak zatiaľ neprišiel. Dráma to teda bolo ako hrom, hotový thriller, ďalšia lopta letí do 16-ky, no nenašiel sa hrdina, ktorý by to vyrovnal. Lovinovania teda s odretými ušami, stehnami, kolenami, zubami, nechtami ukopala 3 body. Bol to zápas dvoch polčasov, v tom prvom ako by Tisovec zabudol nastúpiť, no a v tom druhom ako by sa Lovinovania rozhodla vystúpiť. Čo sme chceli dosiahnuť, tak sme dosiahli, len ten winkot bol už druhý polčas slabší, aké by sme vyšli druhé mužstvo na druhý polčas. Lebo dva tréningy do týždňa to málo. Si mali viac trénovať. Už to zmením tento týždeň na 3-krát do týždňa. Sľubujem. Správne, Linda. Tréning robí majstra a pridaj im aj 5 razy do týždňa. Tréner domácich neskrýval sklamanie a to, že nedali ten tretí gól, ho napokon 4-krát mrzelo. Mrzí ma toto, mrzí naozaj, mrzí. Ja veľmi na to mrzí. Ešte raz to pravím doporu. Nás nič nemrzí. My sme radi za každú drámu a za každú srandu. Tak si s nami jednu vychutnajte. Náš obľúbený kolotoč v spolupráci s Futbal Tour. Hop! Raz, dva, hop! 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 Hop!
hrať a spievať. 8, 9, 10, 16, 15, 9, 10. Máme víťaza, Ivovi pohár, ty spíš z neho, sice budeš piť len školky, alebo ho dáš otcovi. Otcovi ho dáš, gratulácia.